Problematické parkovania a padajúci svah strpčujú život obyvateľom sídliska Juh pri bytovom dome Erbium už niekoľko rokov. Radnica sa pokúšala situáciu riešiť niekoľkokrát, no neúspešne. Nakoniec sa však ľady pohli a Južania majú dôvod na radosť. Padajúci svah a parkovisko vybudované svojpomocne. Mesto chcelo vyriešiť miestny problém ešte v roku 2016 vybudovaním parkoviska v priľahlej lokalite. Neúspešne. Celú akciu zabrzdili rôzne faktory, či už petícia, možno že aj technické nedokončené technické riešenie. A dlhoročný problém tak zotrval. Obyvatelia domu Erbium parkovali na úpätí strmého svahu, ktorý sa neustále zosúval. Boli by sme, myslím, že všetci radi, všetci, či už majitelia alebo nemajitelia aut, aby sa tento problém vyriešil, aspoň tak, ako to majú vyriešené ostatné bytové domy. Situácia sa začala meniť k lepšiemu minulý rok. Vzhľadom na to, že tam v minulosti už došlo aj k nejakým pádom auta, tak vlastne bolo nevyhnutné pristúpiť ku zabezpečeniu projektovej dokumentácie na riešenie tohto územia. V polovici októbra 2019 sa začali práce na vybudovaní oporného múru. Kultivácia priestoru s parametrami parkovacej plochy nabrala na obrátkach. Súčasťou stavby je aj ochrana existujúcich elektrických káblov, taktiež preložka telekomunikačného kábla. Po ukončení realizácie nám tam vznikne 26 parkovacích miest. Celkový náklad na túto stavbu je viac ako 190 000 eur. Práce budú pokračovať hneď, ako to počasie dovolí. Na jar by už mali obyvatelia Erbia parkovať pokojne a bezpečne.